Tak ahojte, dneska to bude len také krátke. Natáčam úvod po skončení práce. Alebo teda menil som olej v automate v A8 4.0 TDI. Je to tá istá prevodovka, ktorá je v 4.2. Neviem, to som si není istý, myslím, že by mal pasovať aj do 3 litra, ale to nebudem hovoriť. Možno je benzín, ako napíšem to sem potom, hej. Čo je problém? Keď idem napríklad 70 na 5 a mám tempomat, kolíšu mi otáčky. Občas to tak akože mierne pretrhne. A čo som sa aj dočítal, aj VR Carfans to mali, oni majú 4.2 TDIčko, tak to vlastne skoro u každého bol olej. Rátam s tým, že to môže byť hydromenič, môže to byť mechatronika, môže to byť hocičo. Ale chcem začať od toho najlacnejšieho, kúpil som 5 litrov oleja s tým, že chcel som ho doliať. Nakoniec som to spravil tak, že keďže olej sa merá pri zapnutom motore na 40 stupňoch, mal som 40 stupňov a najprv som to odmeral pri zapnutom motore, nevytekalo nič. Môže byť, že tam bolo akurát, ale už nevytekalo. A môže byť, že tam nebolo, že tam chýbalo, vymyslím si, pol litra. Tak som vypol motor, nechal som trochu otiecť, nenechal som to vytiecť dokiaľ pôjde, ale tak asi liter a pol som odtiaľ odpustil. Potom som to zavrel, naštartoval, napustil olej, potom si ukážeme aj môj výrobok, keď na to nezabudnem, dúfam. Ukážeme si, ani ne že môj, ale tata mi ho vyrobil, za tomu ďakujem. Vyrobil to hlavne sebe, lebo on chce meniť olej v X5, ale použil som to aj ja, je to v podstate len ohnutá hadička. Teraz idem auto naštartovať, idem sa s ním previesť a uvidíme, čo to bude robiť. No a ešte pri kickdowne, keď som mal vysoké otáčky, že teda už v podstate skoro redline, tak bolo cítiť, že to chvíľu čaká, než tá prevodovka preradí a vlastne to strátilo výkon. Potom keď preradila, tak to zase vystrelilo. Uvidíme, čo to bude robiť, idem sa s tým previesť najprv domov, musím ísť na vecko a potom s tým pôjdem ešte na diaľnicu, takže sa ozvem, čo to robí. Ak bude kde, tak to aj natočím, a keď nebude, tak sa proste len pobavíme, že čo to robí. Dúfam, že to vyriešilo môj problém, zapol by som inak to svetlo. Dúfam, že to môj problém vyriešilo. Ak nie, není problém spraviť hydromenič, po prípade celý automat repasovať, ale keď to môže byť to najlacnejšie, chcel som to spraviť tak, že proste overiť si. Robí to asi každý a ak toto vyriešilo môj problém, tak rovno objednám filter a zvyšok oleja, rovno ten olej vymením. Chcel som ho tam najprv iba doliať. Potom ma napadlo, že teda môžem trochu z neho v podstate vymeniť. Ten olej bol černý jak noc, takže možno to pomohlo, možno to nepomohlo. Uvidíme, idem sa s tým povoziť a dám vedieť. Takže olej v automate som menil v hodinovej garáži, v ktorej je montážna jama. Táto konkrétna sú dve. Jedna je na Majerskej vo Vrakuni a táto konkrétna je na Segnerovej v Karlovke. Môžeme vidieť, že to je celku veľký priestor, auto už má vonku. Tuto je jama, hej, normálne klasické schodíky. Tu je taký pracovný stol. Potom tu je taký mostík, na ktorom sa dá stať. Dá sa dať aj dole. Len teda nebudem to ukazovať, lebo som na to sám. Tu je potom obrovská basa. Takú som videl fakt vo videách, kde je vybavenia, po slovensky povedané, pokokot. A je tu toho fakt dosť, hej. Hlavne napríklad kľúče sú to také veľkosti, ktoré proste v normálnej base nejsú. Šrobovák. Hej, je tu toho hodne moc. Ja som nadmieru spokojný s tým, čo som spravil a s tým, čo tu je. Je tu karbina,
baterkáč a ako fakt, že hodne veci, tu sú napríklad olejové filtre, hej, no násady, tu je papier, tu sú rukavice a to isté je vlastne hore, potom sú tu samozrejme koše a je tu bovák na olej, ktorý je teda hadicou dole, ohrievač, rozmer kľúča, to je 17 mm imbus, ktorý tu majú, hej, napríklad sa to na brzdové plátne. Keď som sem došiel prvýkrát, ešte som tu nebol predtým, aj tu sú teda rukavice s papierom, tak prvé, čo ma prekvapilo, že to není vybavenie. Ale ako vidíme, tak je dole v jame, takže není žiaden problém, môžeme odporučiť. No takže máme za sebou úspešných 70 km diaľnica mesto okreska. Problém sa vyriešil. Prevodovka radí, prevodovka podraďuje, netrhá, nekolíšu otáčky, to auto ide perfektne. Svieti mi kontrolka motora, to potrebujem doraz na motorček výrivej klapky, ale ten už mám objednaný. Inak to auto v podstate teraz už nemá žiaden problém. A občas zasvietí airbag, ale to je kvôli zadnému sedadlu. Tam je zaťažová dečka v prdeli. Priatelia, ja som vyriešil auto. Ja som vymenil olej v automate a to auto normálnym spôsobom radí. To auto jazdí, to podraďuje, to keď pustím plyn si to drží otáčky. Neviem prečo sa to zrazu aj zohrieva. A to radí, takže ja len počujem, že to radí. Pár ľudí mi hovorilo, že to nespraví, pár ľudí mi hovorilo, že to spraví. Spravilo to rozdiel a teraz vlastne ja som len dolial olej s tým, že trošičku som odpustil asi tak 1,5 litra. Samozrejme musím ten olej doslova vymeniť aj s filtrom. A ja rozmýšľam, že tomu asi spravím preplach, nech je to celé normálne. Olej bol černý jak noc, ale ja mám z toho neskutočnú radosť, aha. To, no akože teraz ja hydromíš, no to len preradilo, ja som to necítil, počul. Nechápem normálne, ja som tak šťastný.